V nedeľu 15. júla mohli Holíčania prežiť sviatočné popoludnie pri ľudových pesničkách. Spevácky zbor Echo a mesto Holíč pripravili v Kultúrno-osvetovom centre prehliadku speváckych súborov. Úvodná pesnička hostiteľského zboru bola jednou z viac ako 30 ľudových piesní, ktoré zazneli počas programu v podaní účinkujúcich súborov. Návštevníkov, ktorí zaplnili takmer celú hlavnú časť sály, privítal a pozdravil v mene jedného z organizátorov, zástupca primátora Rastislav Caletka. Vychutnať si krásu ľudových pesničiek prišla aj jedna známa osobnosť, ktorá nimi sama rozdáva radosť mnohým priaznivcom, Holíčanka Olga Baričičová. Moderátor podujatia Ľudomil Kuba predstavil a pozval na pódium postupne 6 mužských súborov. Na záhoráckú nótu zaspievali mužáci z Prietržky i členovia mužského speváckého zboru Urban zo Skalice. Ďalšími pesničkami potešil mužský zbor NM Tak z Lozorna. Prehliadka speváckych súborov mala medzinárodnú účasť. Okrem pesničiek zo Záhoria zneli sálou aj ľudové pesničky spoza rieky Moravy. Zahrať a zaspievať ich prišli členovia mužského speváckeho zboru z Tvarožnej Lhoty, ako aj dlhoroční priatelia holíckeho zboru Echo, mužský zbor Prušánky. Vyše dvojhodinový program vyvrcholil vystúpením všetkých zborov, s ktorými si spoločne zaspievali 3 pesničky aj prítomní v sále. Odmenou pre účinkujúcich bol spontánny potlesk od nadšeného publika. Pamiatkou od organizátorov zasa upomienkový balíček a originálny medovníkový darček.